Juraj Cintula, ktorý sa minulý rok v máji pokúsil o atentát na premiéra Roberta Fica, čelí návrhu na obžalobu za obzvlášť závažný zločin teroristického útoku. Ak mu súd uzná vinu, hrozí mu trest odňatia slobody na 25 rokov až doživote. O aktuálnom vývoji dnes informoval generálny prokurátor Maroš Žilinka. Slovák oživil historickú Bratislavu. Divákov očarilo video, ktoré zachytáva mesto tak, ako vyzeralo pred niekoľkými desiatkami rokov. Ulice neboli preplnené autami, okolité budovy zdobili historické fasády s bohatými ornamentmi a atmosféru dotvárali električky s drevenými sedadlami. Návštevníci bratislavského nákupného centra Nivy sa stali svedkami ďalšieho zásahu súkromnej bezpečnostnej služby. Tento raz naháňali muža, ktorý sa pokúsil okradnúť návštevníka v priestoroch food courtu. Po zadržaní ho odovzdali polícii. Viac aktuálnych správ z diania v Bratislavskom kraji nájdeš na bratislavak.sk.